Takže Pinokio, hej? Pinokio prišiel za tým Gepettom a hovorí, Gepetto, ja som sa zamiloval. Ja by som už aj chcel mať prvý kontakt, vieš, taký ako intimnejší. Tak on tak, čo ti vystržli kam pipika? Nie, urob mi prosím ťa zadku dierku. Dobre, tak dobre. To by si aj sám nosom vedel.